pán ho narobí. No, pán ho sa vyťahol. Tu máš Petržlen. Šupni si ho do čižmy a keď budeš stať pred oltárom, pomyslí si. Petržlen na tebe stojí, muža sa nebojím. Petržlen na tebe stojí, muža sa nebojím. No ale veď Pálka sa naozaj nebojím. No, predsa povie každý ako me. Tak hovoria moja mať. Vezmi si, Anička, moju šatôčku. Požičaná prináša šťastie. A kde máš partu? Aj partu jej založíte, až tu bude mladý za družinou. Ešte treba Perka dochystať. Ja, ešte treba dochystať Perka. Anička, tú obrúčku, čo ti poslal, daj do prostriedku, na šatôčku. Ja aj na všetko, aby som myslela. Anička mi v ničom nepomôže. Ale ako môže, však mám pred sobášom. Dievčatá, pomôžte. Pán Boh vás potež tejto radostnej chvíli. Prišla som Aničke za výšu. Nech ju už nebíja v láske ani zlosti. Nech spolu užijú letové radosti. Nech im medzi rožou nerastie kúkol a ich láska nech je sladká jak cukor. Ďakujeme, Dorka. Ale chod sa pozrieť, kde je mladý za družinou a keď ich uvidíš, tak nám dojsť povedať. Ešte si naposledy zaspievajme. Počkobaných husí, v každom rohu zašitý peniaz, aby sa pri vás držali. Aj, čo si sa toľko trápila, Mára? Ale však vrátiš mi, až budem ja dievku vydávať. No, Marka, no, kedy pošle Ďuro pýtačov? Ale mama. No. Jaj, čo si sa len toľko unúvala? Čo sa patrí, to sa patrí. Dieťa spalo, až ťa zabijú za ženu. Omrvin ti rozdá šlapom do vrecák, aby sa ich poriadne pýtali. Tu máš mrváne, aby si mala čo rozhodiť, až pojete ze sobáša. Veď aj ja som napiekla. Ale veď čo, vydáva sa dcera bohatého košárika, budeš mať plný dom kohútiarov. Čo im len dáš, no, stvora Božia. Do roka porodila. Ale krásna. Ale čože? No, aj mňa tak vyplatili. Do roka som porodila. Odtedy skoro každý rok. 5 dievok mám počep som. Len tuhla. Marka, nedaj Bože z domu. Mama. No čo? Ten tvoj Ďuro? Ach. Mala ľahký porod. Ale krásna mať. Ale čo? Porody som mala ľahké. Sotva som sa stihol pomoliť, oče náš. Petržlen, čižme máš? Mám. To je zaručený prostriedok. To nezabudni, keď budeš prisahať poriadne. Vyšlapiť nohu. Bude ťa poslúchať. Na veky však, Ondrej. Veru tak. Keď prisáva, tak mi nohu zakvacla, očami zaiskril, ako by bol klátom uvalen. Mal som nové čižmy, boli mi tesné. Tino, sú tu už Dužanička, tvoj čas príchodí. Mladá nevesta veľkú ťažkosť na srdci má, keď vás akožto bolestnú matku opustiť musí. Pre veľkú žalosť ani odpýtať ti, ani odprosiť ti, ani detinské poďakovanie učiniť ti nemôže. Moja ľúba mať, pre Boha vás prosím, Pre Boha vás prosím, pre Matku Božiu, pre Matku Božiu,
pre 7 rán nevinných pre 7 rán nevinných i pre to verno Božie telo, i preto verbu o Božie telo, čo za vás na kríži mrelo, čo za vás na kríži mrelo, aby ste mi ráčili odpustiť aby ste mi ráčili odpustiť a na dobrú stránku obrátiť. a na dobrú stránku obrátiť. Prosím vás po druhý a tretí raz. Prosím vás po druhý a tretí raz. Nech ti Boh odpustí, dcéra moja, dá ti mnoho zdravia a Božieho požehnania. Keď pôjdete do kostola, plač, aby vám kravy dobre. Odlož Maja svoje rady, malová, že tam švedok stojí. Ja volím, keď ja volím chodím, keď sa milá vína, kde ja budem chodiť, keď sa milá vína, kde ja budem chodiť. Otvorte, otvorte! Čo nás tak zavčasu budíte? Otvorte! Neotvoríme, kým nám nezradíte, kto ste a čo chcete. Prichádzame k vám a žiadame lásky vaše, aby ste nám otvorili a uviedli nás unavených pútnikov do príbytku tohoto a doprali nám po dlhej ceste odpočinku. Prichodíme z ďalekej krajiny, hľadajúc pre poctivú Annu Košárikovú. Tu poznáme a preto vám otvoríme. Dobrého zdravia od pána Všemohúceho vám všetkým. Pán Boh daj. Odpočíňte si z ďalekej cesty, milý priateľ pocestný, a povedzte nám, aká hviezda Betlehemská vás priviedla na skromný príbytok. No, vzácni a opatrní páni priatelia, tento mládenec, Pálko, si zaumienil zmeniť svoj stav mládenecký do stavu manželského s vašou poctivou Annou, pánom Košárikovou. A za to vás prosíme, aby ste prehľadali tento príbytok, či sa to naozaj nachádza. Keď je tak, idem a privedem dievča, ktoré si tento opatrný mládenec vybral na svoju ženu. Protož, kde tá panna, ktorá nám bude dána, a jestli nám nedáte, co v komore máte, my húpom prídeme a vo všetkých vás zrneme, že ani kameň na kameni neostane. To vám na znamu zdávame a mrvan si žiadame. Dobrý večer, frajerčka moja. Dobrý večer, frajerečka moja, čo si taká smutná, neveselá, prečo moje srdce zakucuješ, povedajú, že za mnou panuješ. Prečo moje srdce zakucuješ, povedajú, že za mnou panuješ. Našiel som v komore túto dievčinu a ona vraví, že je tá poctivá panna, ktorú hľadávate. Vedľa toho, že je poctivá a krásna, dostane priedku plachtu na prikrytie, riečicu na nosenie vody, prútenné metly, zaplátaný kožuch po starej materi, pôčku bez kureniec, trlicu na trepanie konopí. A čo vy dáte? My dáme z mrváňa dieru, táčky bez kolesa, hrable bez zubov a jeden krok. Je to ona? To nie, toto nie je ona. Tá, ktorú hľadáme, tá je ako deň. A táto, tá je čierna ako noc. A tá, ktorú hľadáme, je teplá ako oheň. A táto, tá je ako žaba. A tá, ktorú hľadáme, tá má zuby ako jahojca. A táto, tá je ako zemák na jar. Nie je ona. A ešte raz prosíme vašej opatrnosti, aby ste prehľadali tento príbytok. Toto perečko príjmite na znak lásky, vernosti
vernosti príjmať. A ty, mladý žení, túto peknú pannu, príjmiže srdečne pod svoju ochranu. Ja som požiadaná od mladej nevesty, ručníček bielený, perko ti priniesť. Perko ti prinášam i ručník bielený, príjmi ho srdečne od poctivej panny. V písme svetom stojí, že kto hľada nájde, kto klope, býva mu otvorené a za to vás ešte aj my raz prosíme, aby ste prihľadali tento príbytok a donesli nám tú pannu, o ktorú vás žiadam. Keď je tak, priatelia naši, idem a privediem. Rúža som ja, rúža, pokiaľ nemám muža, keď budem mať muža, spadne zo mňa rúža, keď budem mať muža, spadne zo mňa rúža. V našej záhrade vyrástol cez noc kviatok, ktorý svojou krásou prevyšuje celé okolie. Odtrhol som ho a privedol vám ho ukázať, či je súci ozdobiť príbytkom na loženíka. Čo tu robíš? A čo ja viem, vraj mala šanca slavu, tak som prišiel na makové bunky. Je to ona? To nie je ona. Dobre si ju prezrite, lebo v písme svetom stojí, čo je cisárovo cisárovi, čo je Božie Bohu a čo je vaše, dáme vám. Nie, to nie je ona. A ešte raz vás prosíme, aby ste prehľadali tento príbytok. Pochválen Pán Ježiš, jak sa vy tu máte, vedeme nevestu, či hú radí máte. Keď hú radí máte, tak hú privítajte, vitaj Janka, vitaj, tak hú privítajte. My hú radí máme, tak hú privítame, vitaj Janka, vitaj, tak hú privítame. Je to ona? Dobre sa jej prizrite, aby Mílka nevolá. Áno. To je ona. A teraz prosíme vašej opatrnosti a slobodnosti, aby ste nás prepustili do chrámu Božieho, službám Božím, a my vám slúbime, že po ich vykonaní vám ich navrátime. Vydala ma mamka za širokú vodu. Vydala ma mamka za širokú vodu. By som nechodila ku nej na žalobu. Vydala ma mamka za širokú vodu. By som nechodila ku nej na žalobu. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Buďte spolu šťastní. Až do smrti. A teraz, vážení priatelia, odchádzame do chrámu Božieho, aby sa naplnilo písmo sväté, lež ktorom stojí, nie je človeku dobre samému. Hallelujah.